V našich prírodných podmienkach už nie je problém dopestovať aj kiwi. Navyše ide o rastlinku, ktorá nepotrebuje žiadnu chemickú ochranu. Môže sa vám ale stať, že bohato zakvitne, no nezarodí. A aj s tým sa vám pokúsime poradiť v nasledujúcej reportáži. Toto nie sú produkty z olív, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Ide o nakladané kiwi, víno a džem z tejto plodiny. Teda lepšie povedané, ide o plody actinidii. Pretože kiwi je komerčný názov ovocia z tejto lianovitej rastliny. Práve teraz je čas, aby ste actinidie vysadili. Ale najprv informácia pre tých, ktorým actinidie kvitnú, ale neprinášajú plody. Pestovanie actinidii má jedno také závažné úskalie. To vám potvrdia aj predavcovia. Jedná sa totiž o dvojdomé rastliny, ktoré majú samostatnú samčiu aj samičiu rastlinu. Pre úrodu od takých 5-6 rokov potrebujete mať obidve rastliny kvôli opeleniu. Naozaj sa často stane, že si kúpite dve samčie alebo dve samičie rastliny. Poprvý raz rozoznáte samčiu rastlinu od samičej, až keď začne kvitnúť, ale vtedy už veľmi spoľahlivo. Rozdiel je v tom, že samčia rastlina má iba tyčinky s peľom a samičia rastlina má výrazný piestik. Vyzerá to ako už ako keby základ plodu. Podľa toho zistíte, že máte samičiu rastlinu. Z toho tu piestiku sa vyvinie po opelení plod. Ak nechcete riskovať, môžete kúpiť aj niektorú samoopelivú odrodu, no spravidla máva nižšie úrody a často i menšie plody. V chladnejších oblastiach Slovenska si môžete vybrať z viacerých odrôd, ktoré patria k dvom druhom actinidii. Actinidia colomicta a Actinidia arguta. Actinidia colomicta je to zaujímavý druh actinidie, hlavne pre vyššie oblasti. Jej výhodou je vysoká mrazozdornosť, to minus 40. Ďalej to, že má krátky vegetačný cyklus, čiže plody dozrievajú začiatkom septembra, čiže stíha to aj v horších podmienkach, kde je ako vegetácia dosť krátka. Medzi nevýhody patrí to, že má malinko menšie plody oproti napríklad argutám, ale sú aj výnimky, ako napríklad táto odroda z českého šľachteňa Vitakola. Pri dozretí budú asi o polovicu väčšie. Plody pri dozretí opadávajú na zem, kde ich často poškodzuje hmyz alebo slimáci. Čiže dá sa to riešiť tým, že si nastelíme nejaké siete alebo folie, z ktorých to zberáme. Väčšina samcov a niektoré samičie rastliny u colomict dokážu takto panašovať listy. Pôsobí to veľmi esteticky. Ďalším význačným druhom actinidie je Actinidia arguta, ktorá má veľa výhod, ako napríklad to, že začína púčať neskoro na jar, čiže ju nepostihujú neskoro jarné mrazy. Ovocie dozrieva na prelome októbra a novembra, kedy je nedostatok iného bobuľového ovocia. Je vysoko mrazozdorná, znesie teploty až minus 28 stupňov Celzia bez poškodenia, čiže je dostatočne mrazozdorná pre celé územie Slovenska. Ich nevýhodou je mohutnosť rastu. Za sezónu dokážu vytvoriť prírostky 5 až 6 metrov, na čo potrebujeme naozaj silnú a masívnu konštrukciu a taktiež potrebuje radikálny rez. Obdobie leta od začiatku júna do konca augusta je veľmi vhodným obdobím pre vysadbu actinidii. Do vopred pripravenej jamy použijeme štrk ako drenáž a nachystáme si 2 diely rašeliny, 2 diely kompostu alebo univerzálneho záhradkárskeho substrátu, diel piesku a trochu stavebnej sádry. Rašelinu, kompost a piesok dobre premiešame. Môžeme pridať aj niekoľko lopát pôvodnej zeminy. Do zmesi nasypeme zo pár hrstí stavebnej sadry. Tá dodá vápnik, ale nezmení pôdnu reakciu. Na dno 50 cm jamy, ktorú sme spravili trošku širšiu, vysypeme vrstvu štrku ako drenáž. Na vrstvu drenáže nasypeme substrát tak, aby sme rastlinu uložili o 5 cm hlbšie, ako je úroveň terénu. Vrchnú vrstvu vytvoríme z hliny z výkopu tak, aby vznikla nálevová misa. Rastlinu dôkladne zalejeme a povrch zamulčujeme pilinami alebo hoblinami, pokosenou trávou či slamou. No a na záver nasadíme na rastlinu takúto ochranu z králičieho pletiva a netkanej textílie,
ktorá nám ochráni pred mačkami a takisto pred slnečným svitom. Aktinídia skutočne neodolateľne priťahuje mačky a mladú rastlinu dokážu prehryznúť hneď pri zemi. Inak ale táto popínavá rastlina nemá u nás žiadnych škodcov ani choroby. Pestujeme ju bez chemickej ochrany. Posledný úkon, ktorý spravíme koncom augusta, bude zakrátenie týchto mladých výhonov o tretinu. Ak sme doteraz hovorili o druhoch aktinídií kolomikta a arguta, v prípade vysádzanej rastliny ide o aktinídiu chinensis, teda veľkoplodý druh, ktorý poznáme aj z obchodov. Je to odroda Zakarpacie a mala by zniesť aj zimy na severovýchode Slovenska. No aj menšie plody majú svoje výhody. Plody agut a kolomikt sú hladké, takže môžu sa konzumovať priamo zo šupkov a nemusíme ich lúpať, ako to robíme u aktinídií čínskych. Ak sú vhodné klimatické podmienky, tak z jedného takéhoto kríka dokážem obrať 20 až 30 litrov plodov. Chuťovo sú veľmi láhodné, sladko-kyslej príjemnej chuti, veľmi aromatické a odkedy ich pestujem, tak kivy z obchodov už nepovažujem za nejakú lahôdku.